Chcem s vami pozdieľať jeden príbeh, ktorý mi poslala klientka. Takýto stav na maličku mi zaslala a jedná sa o to, že použili náplast kyseliny salicylovej, takže vidíte, ako vyzerá tá pokožka na tom maličku, ale o čo chcem týmto povedať? Jednak veľmi zle odfotená fotka, to tí klienti bežne nevedia odfotiť, vyzerá to veľmi zle, ale z tejto fotky som dokázala vyčítať, že palec je otlačený, je tam biela časť, biela farba, to znamená, že je to otlačené, ako keby mu boli malé topánky, z toho len usudzujem a dedukujem, že ten maliček bude zrejme otlačený. Z tejto prvej fotky je veľmi ťažko identifikovať, že o čo sa jedná, či to bude kurie oko alebo bradavica, takže som ich poučila, aby takúto náplast nepoužívali, aby počkali, kým sa to zasuší, aby pokožku neodtrhávali, aby sa to samovolne proste upokojilo a potom podľa toho, ako to bude vyzerať v normálnom stave, sa usúdi, o čo pôjde. Apelovala som na to, aby skontrolovala matka chlapcovi 16-ročnému kuchárovi obuv, či má vhodnú veľkosť, pretože podľa mňa nemá. A napriek tomu, že ten maliček vyzerá tak hrozivo bielo, neviem sa k tomu nejak vyjadriť, že čo to bude. A ešte mu navyše aj, že na ten maliček spadol hrnec, takže bolieť ho to môže aj preto, že ho môže mať napríklad zlomený a nepripisovala by som možno tú bolesť tomu, že čo tam má na tom maličku. Takže zase musíte sa pýtať a vedieť veľmi veľa informácií od toho klienta v tých vstupných, aby ste vedeli vyhodnotiť ten stav. Potom fotka ďalšia je zhruba za 2 týždne odoslaná, alebo nejakých 10 dní to bolo, kedy už je pokožka normálna, ten maliček vraj stále pobolieva, ale už to vyzerá troška lepšie, dalo by sa možno posúdiť z toho, že by to mohlo byť teda kurie oko, takže som odporúčala už teda návštevu pedikerského salónu, aby dali tento maliček ošetriť a každá šikovná odborná pedikérka, ktorá sa vzdeláva, veľmi rýchlo bude vedieť vyhodnotiť, či ide o kurie oko alebo bradavicu a ďalej bude vedieť odporučiť a vlastne spôsob ošetrenia, spôsob domácej liečby a hlavne opatrenia.